Dobré ráno, milí bratia a sestry. Všetkých vás srdečne vítam i túto nedeľu a na úvod nášho zhromaždenia na oslavu Pánovu budeme spievať pieseň číslo 17. Pieseň číslo 17. Boh náš je láska.
Postaneme k modlitbe a vyprosíme si Božie požehnanie. Drahý nebeský Oče, dávaš nám ďalšiu nedeľu, aby sme sa tu stretli, Oče, aby sme otvorili Tvoje slovo. Aby sme sa tu stretli s Tebou a to je naša túžba, aby Ty si hovoril k nám. A tak Ti za to ďakujeme a očakávame na Tvoje slovo, drahý nebeský Oče, Pánu Ježiši Kristu. Amen. Posaďte sa, milí bratia a sestry, a ja by som prosil hneď brata Julka úvod k modlitbám. Bratia a sestry, dovoľte, aby som začal pozdravom. Včera sme telefonovali s bratom našim Jurajom Kvačkom. Srdečne pozdravuje zbor a je s nami spojený aj na našich pobožnostiach. Tak príjmime tento pozdrav lásky a pokračujem čítaním Božieho slova. Jeden verš z Evanjelia Jánovho, 14. kapitoly, 27. znie takto. Pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nie ako svet dáva, vám ja dávam. Nech sa vám nermúti srdce a nestrachuje. Možno aj vy si kladiete otázku, ja som si ju položil, aký je to pokoj, ktorý môže svet dať ako náhradu za pokoj Pána Ježiša Krista. Tak ja myslím, všetkým nám vychádza jedno. Sťažnosť, žaloba, a dokonca, ktorá vyústi až do výkriku. Daj mi už konečne pokoj. Svet totiž nemá pokoj. Volá, vzdychá, lamentuje po pokoji. Nad svetom je potrebné zvíťaziť. A apoštol Ján to potvrdí výzvou a slovami známymi. Všetko, čo sa narodilo z Boha, víťazí nad svetom. A víťazstvo, ktoré premohlo svet, je naša viera. 1. epištola Jána, 5. kapitola, 4. verš. A Pán Ježiš to doplňa a naplňa slovom, aby ste mali pokoj vo mne, dúfajte, ja som premohol svet. Cirkev, spoločenstvo zboru nemôže existovať bez tohto pokoja, bez Kristovho pokoja. A preto v jednom liste čítame, pokoj Kristov nech rozhoduje vo vašich srdciach. Veď k nemu ste povolaní ako jedno telo. A teraz nás ešte pozvem spoločne pozastaviť sa nad slovami, ktoré apoštol Pavel adresuje Korintskému zboru a my ich vlastne vieme skoro odcitovať, ale utíšme sa pri čítaní týchto slov a otvorme srdce pred našim Pánom. Veď oko nemôže povedať ruke, nepotrebujem ťa, alebo hlava zas nohám, nepotrebujem vás. Ba čo viac, údy tela, ktoré sa zdajú
slabšími sú veľmi potrebné, ktoré sa nám zdajú menej cennými na tele, tým väčšmi si ich uctievame. Tak zostavil Boh telo, že zaostalému dal väčšiu česť, aby nebolo v tele rozkolu, ale aby údy navzájom rovnako sa starali o seba. A tak pokoj Kristov nech rozhoduje vo vašich srdciach. Veď k nemu ste povolaní ako jedno telo. Pokoj Kristov v spoločenstve zboru nech rozhoduje. Nech je rozhodcom pokoj. Nech určuje pokoj. Nech riadi pokoj. Pokoj Kristov nás totiž spája, lebo búra priehradné múry medzi nami. Buduje nás, tvorí spoločenstvo. Podmienky vytvára pokoj Kristov pre život a napredovanie v láske. Pieseň, ktorú sme spievali, nádherná pieseň o láske. Pokoj Kristov nás k láske privedie a umožňuje nám ju žiť aj v búrkach a nepokojoch života. Takže zaostávajúcemu, slabšiemu pomáha povzbudením. Avšak na slabšieho, v tomto prípade prijímateľa, kladie evanjelium aj nárok. Vťahuje ho do spolupráce. Nielen, aby sa nechal povzbudzovať, napomínať a obohacovať, ale aby sa zobudil pre spoluprácu. Aby neuviazol v ľahostajnosti. Takže Pán Ježiš vo svojom pokoji nás oboch spojil v jedno. A medzi dvoma jednotlivcami rozdielnymi zborují priehradný múr nepriateľstva. Efežanom 2. kapitola. To je úžasné dielo Božieho ducha medzi nami dodnes. A tak, sestry a bratia, pokoj Boží, ktorý prevyšuje každý rozum, to napísal apoštol Pavel Filipskému zboru. On bude hájiť vaše srdcia a vaše mysle v Kristu Ježiši. A s Efežanom snášajte sa vo spolok v láske. A aby som do toho vtiahol aj seba a nás, znášajme sa vo spolok v láske a usilujme sa zachovať jednotu ducha vo zväzku pokoja. A teraz je príležitosť povstať a otvoriť srdce v modlitbách pred našim Pánom. Ďakujeme, Pane, za Tvoje uistenie, že sa nemusíme báť, lebo my poznáme strach, poznáme
Oče náš, my sa modlíme v modlitbe, ktorú si nám zanechal a ktorú si naučil učeníkov. Chlieb náš každodenný daj nám dnes. A to je ten chlieb života, ktorý môžeme prijať vždy, keď otvoríme tvoje slovo s túžbou. Ty sa k nám prihovoríš a buduješ nás. Sítiš nás týmto slovom, ale aj buduješ nás a upevňuješ našu vieru, náš vzťah s tebou, ale aj tie vzájomné vzťahy. Ďakujeme za dnešné slovo, ktoré si nám dal a ktoré je pre nás povzbudením, pravda, aj napomenutím a výzvou. Chceme v tomto aj v ďalšom slove, ktoré dnes máš pre nás pripravené, podriadiť svoje životy a naozaj nielen odriekať chlieb každodenný daj nám dnes, ale prežiť. Čo to je? Sítiť sa chlebom života, tvojim slovom. Tak ďakujeme i za toto požehnanie v našich modlitbách a vyprosujeme i pre ďalšie slovo tvoje zmocnenie a požehnanie. Amen. Tak ďakujeme bratovi Julkovi za toto aktuálne slovo o pokoji, ktoré je aktuálne pre každého z nás, či jednotlivca alebo rodiny. A bratia, sestry, tak ešte raz vás srdečne vítam v našom zhromaždení. A teším sa, že môžeme znova otvoriť Božie slovo, že môžeme vidieť jeden druhého a navzájom sa povzbudiť. Teraz je čas na oznámy, pozdravy. Tak ak máte niekto nejaké pozdravy, môžete to teraz vyjadriť. Ďakujeme. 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 Oni vedia, a tak ďakujeme. Ďakujeme. Tak z pozdravov asi to všetko a s oznamou, bratia, sestry, ak pán dá, tak sa stretneme zase vo štvrtok na biblickú hodinu tu na vsadnej miestnosti o 6. večer a potom, ak pán dá, tak prídeme zase v nedeľu o 9:30 na tomto mieste. To je z pozdravov a s oznamou. Máme tu ešte jeden taký príjemný oznam, že minulý týždeň naša sestra v Pánovi a moja sestra Editka mala narodeniny, tak milá sestra Editka, prajeme všetko najlepšie k narodeninám, veľa Božej lásky, pokoja, zdravia a ochrany. Z lásky ti to prajú bratia a sestry z Vavrišovského zboru. Vybrali sme veršik pre teba, Rimanom 15, 13. verš. A Boh nádeje nech vás naplní každou radosťou a pokojom vo verení. Tak prajeme ti veľa Božieho požehnania. V Mikuláši máme každú druhú nedeľu bratské. Aj dneska sme si volali s Ľubom a on pozýva vlastne všetkých bratov, ktorí chcú raz mesačne ísť na bratské, kde sa riešia určité také mužské a nejaké tieto veci, ktoré nám pán dáva. Tak ak chcete o druhej, každú druhú nedeľu v Mikuláši je bratské, s bratov pozývame na to. Takže ktorí by ste chceli, ja idem dneska auto, môžem zobrať niekoho. O druhej je vždycky v Mikuláši bratské. nedeľa. Si Božej založili, lebo chodím aj na to do Ružomberka, ale teším sa, že aj v Mikuláši sa to troška ujíma. Takže potešujeme sa aj, samozrejme sestry majú svoje tiež, kedy sa stretávajú zvlášť.
myslím u Vlastičky alebo kdekade, ale toto je také, že môžeme si to zapamätať, druhá nedeľa v mesiaci v Mikuláši je bratské o 2 hodine. Tak ktorí by ste chceli sa zúčastniť na týchto veciach, tak sú to požehnané veci, berieme tam nejakú knihu Jána teraz, nejaké lekcie, samozrejme modlíme sa jeden za druhého, aj zdieľame sa, takže je to také voľné aj s občerstvením a tak. Takže pozývam všetkých bratov, ktorí majú túžbu sa vzdelávať, aby tam mohli prísť. Ďakujeme, Juraj. Myslím, že máš dar na pozývanie. Tak to pekne opíšeš. Tak pozývam aj vo štvrtok na biblickú. Ostatné zbory. A pozvanie je dané každému, tak ďaká Bohu za všetko. Ďaká Bohu za to, že sa stále môžeme stretávať a v Pánu Ježiši Kristu ráz v jeho slove. Tak ja by som teraz ešte poprosil Filipa, predtým, než pôjdeme do druhej časti nášho zhromaždenia, Filipa o pieseň. Ak máte svoje Biblie, tak si ich môžete sa pripraviť. Budeme pokračovať s Evangeliom Lukáša z 9. kapitoly 46. až 48. verš. Lukáš 9, 46 až 48. Ako je dobré, že Pán Boh sa nemení a naše pocity sa môžu meniť, ísť hore dole, ale Ježiš sa nemení. A tak túto pesničku aj sa dotýka tej téme a tiež aj, čo aj brat Julko spomínal, o ten pokoj. A tak môžete sa pridať. Aj keď nachádzam sa v tmách, Ty si verný, Ty si verný. Aj keď cítim sa tak sám, Ty si blízky, Ty si blízky. Aj keď premáha ma strach, Ty si väčší, Ty si väčší. Všetky skúšky, čo denne zažívam, meníš na dobre, s Tebou to zmysel mám. Aj keď nenachádzam síl, Ty si mocný, Ty si mocný. Aj keď strácam najdrahšie, čo mám, Ty ma držíš, Ty ma držíš. Ak môj oheň zasína, Ty oživíš, Ty oživíš. Všetky skúšky, čo denne zažívam, na dobre, s Tebou to zmysel má. Len Ty mi dávaš nádej, s Tebou radosť nájdem. Len Ty mi dávaš viac, nesnívať viem. Len Ty mi dávaš nádej, s Tebou radosť nájdem. Len Ty mi dávaš viac, nesnívať viem.
Nachádzam sa v tmách, ty si verný, ty si verný. Aj keď cítim sa tak sám, ty si blízky, ty si blízky. Aj keď premáha ma strach, ty si väčší, ty si väčší. Všetky skúšky, čo denne zažívam, meníš na dobré, s tebou to zmysel má. Len ty dávaš nádej, s tebou radosť nájdem, len ty mi dávaš viac, než snívať viem. Len ty mi dávaš nádej, s tebou radosť nájdem, len ty mi dávaš viac, než snívať viem. Len ty mi dávaš nádej, s tebou radosť nájdem, len ty mi dávaš viac, než snívať viem. Len ty mi dávaš nádej, s tebou radosť nájdem, len ty mi dávaš viac, než snívať viem. Ďakujeme, Filip. Môžeme postať a vyprosíme si Božie požehnanie. Potom si prečítame z Božieho slova. Drahý náš nebeský Oče, ďakujeme za všetko, čo sme už počuli na tomto mieste a prosíme, aby Ty si i naďalej bol vedúci, Pane, Boh tohto zhromaždenia, aby sme rozumeli tomu, čo čítame, Oče. Aby sme, Pane Ježišu Kriste, nemali Teba len vedľa seba, ale vo svojom vnútri. A o to ťa prosíme, Tvojom mene, Pane Ježišu Kriste. Ameň. Bratia, sestry, môžete zostať stáť a budeme čítať z Božieho slova Lukáš 9 od 46. verša a 48. A prišla aj myšlienka, že ktorý asi z nich je väčší. Ale Ježiš, vidiac myšlienku ich srdca, pojal si dieťa a postavil ho vedľa seba. A povedal im, ktokoľvek by prijal toto dieťa v mojom mene, mňa prijíma. A ktokoľvek by mňa prijal, prijíma toho, ktorý ma poslal. Lebo kto je najmenší medzi všetkými vami, ten bude veľký. Toľko z Božieho slova. Posaďte sa, bratia a sestry. V piatok ráno som si otvoril Božie slovo a Božie slovo som si otvoril v tomto. A hneď ma napadla naša biblická hodina, ktorú sme mali, pretože tam tá prvá veta je a prišla aj myšlienka. Aj na biblické hodine sme hovorili myšlienka, že keď myšlienka príde v správnom čase, tak dokáže veľké veci, keď ju dáme do praxe. A tu nás sa píše, aj tam som spomenul, bratia a sestry, že Pán Ježiš k nám hovorí cez myšlienky. My vieme všetci jasne, že Pán Ježiš k nám hovorí cez slovo Božie. Ale Pán Ježiš k nám hovorí aj cez myšlienky, dáva myšlienku. Dáva myšlienku, nutkanie, prečítaj si z Biblie a dá ti z Biblie niečo. Chod niekam. Pán pracuje a hovorí aj cez myšlienky, dostanete myšlienku. A som spomenul, že ale aj Satan pracuje cez myšlienky. Dáva myšlienku. A to väčšinou také myšlienky, že sa začnete báť, alebo strach, alebo myšlienky, ako to dokážem a všetko ostatné. A tu si predstavte, bratia a sestry, a asi si aj vy hovoríte, no ako je to možné, že títo učeníci, ktorí chodia s Pánom Ježišom Kristom, môžu mať takúto myšlienku.
Predstavte si, aká to bola myšlienka. A prišla im myšlienka, že ktorý asi z nich je väčší. No, toto vás nikdy nenapadne však. My už dlhé roky chodíme s Pánom. Ja nepotrebujem sa tu porovnávať s niekým, komu dali viac, komu dali menej. Myšlienka, kto je väčší, kto je najväčší. A tak brat Julko nám hovoril dneska o pokoji, aký dôležitý je pokoj a každý v tomto svete vám povie, áno, pokoj, ak máš pokoj, tak to je dar od Hospodina. Pokoj. Myslíte si, že títo učeníci mali pokoj? Predstavte si, Ježiš bol vedľa nich, ale nebol v nich. S Ježišom chodili, Ježiš ich učil, Ježiš ich vychovával a prišla im myšlienka, že ktorý z nich je väčší. Bratia a sestry, čo sa robí, aby sme zistili, ktorý je väčší, alebo ktorý je múdrejší, alebo ktorý je lepší, ktorý je väčší? Viete, čo urobia profesori a učitelia? Tak tu máte test a budeme vedieť, kto z vás je najlepší v tejto látke. Bratia, keby Pán Ježiš hodil test učeníkom. Dávam test zo starého zákona, z proroctiev, ako treba veriť Pánu Ježiši Kristu. Dávam test. Ale Pán Ježiš Kristus si tu nevybral test. Zaujímavé však. Nemali pokoj, pretože rozmýšľali pozemsky, rozmýšľali ako niekedy aj my, kedy zabudneme na Ježiša Krista a porovnávame sa, alebo smútime a pokoj odíde. Ale Ježiš, vidiac myšlienku ich srdca, pojal si dieťa. A zase je tu tá myšlienka úžasné, že Ježiš vidí myšlienky ľudí. Nič mu neunikne, brat a sestra. Milí priatelia, tí, ktorí nás počúvaš cez vysielanie, Bohu nič neunikne. On pozná tvoje myšlienky, on pozná tvoje sadanie, tvoje stávanie. Ale Ježiš, vidiac myšlienku ich srdca, pojal si dieťa a postavil ho vedľa seba. Zobral si to najmenšie, čo by sme povedali, nemá moc. To najmenšie si zobral a porovnáva s tým, čo oni chcú, to najväčšie. Kto bude najväčší? A on si zobral to najmenšie. To najmenšie dieťa. A otázka bola, myšlienka, kto z nás je najvyšší? Najväčší. Kto z nás je väčší? Väčší. Je neuveriteľné, že aj učeníci takto rozmýšľajú a my by sme asi povedali, Pane Ježiši, si istý, že si vybral dobrých učeníkov? Pane Ježišu, si istý? Ja som vám už raz spomenul, že táto otázka ma vie vytočiť, keď moje deti mi povedia, hlavne chlapci, keď robia so mnou, si istý, že to máme takto robiť? Si istý? Robte, som si istý. No ale tu vidíme, Pane Ježišu, ty si vybral učeníkov, ktorí ťa mali nasledovať, ktorí mali rozniesť nebeské kráľovstvo a oni rozmýšľajú, kto je väčší. No si istý, Pane, že si dobre vybral, keď majú takú povahu, keď majú také myšlienky? Viete, čo je úžasné? Ako Filip vravel, chvála Pánu Bohu, že nekoná podľa pocitov a že sa nemení. Viete, ako títo učeníci, ktorí by sme povedali, Pane, daj im test, alebo napomeni ich, alebo niečo, tak títo učeníci, viete, ako neskôr zomreli? Títo učeníci neskôr sa dali tak učiť, že boli verní Pánovi až na smrť. Až na smrť. Títo, ktorí rozmýšľali, kto je väčší, kto je väčší. Bratia, sestry, takto som si to uvedomil, čítal som si to a vyskočili mi z tohto veršu také dva slová, ktoré sú tu. Pán Ježiš im niečo ukazuje, jedná sa tu, kto je najväčší a čítajte so mnou 47. verš. Ale Ježiš, vidiac myšlienku ich srdca,
Zobral si dieťa, pojal si dieťa a postavil ho vedľa seba. Dieťa vedľa seba, vedľa Boha a povedal im vedľa seba, vedľa Boha, vedľa učeníkov, ktorí mali záujem, kto je väčší. A povedal im, ktokoľvek by prijal toto dieťa. Bratia, sestry, a potom vyskočili tieto dva slova predo mňa. Tam je napísané v mojom mene. Tu sa všetko mení, bratia, sestry. Kto by prijal tieto najmenšie v mojom mene, mňa prijíma. Keď prijímate tieto najmenšie v mojom mene, pod mojím príkazom, pod mojou láskou, pod mojím menom, meno Ježiš Kristus, mňa prijímate. Vôbec sa nerozdeľuje, že či príjmeš striebro, či príjmeš základného študenta základnej školy, materskej školy, strednej školy, vysokej školy, dekana. Vôbec to nerozdeľuje. On hovorí, keď najmenšieho príjmete v mojom mene. Mene Ježiša Krista. Viete, mene Ježiša Krista. Ako chodíš, brat, sestra? V mene Ježiša Krista? A chodíš v mene Ježiša Krista, to je úžasné. Určite sa vám stalo, bratia, sestry, že poslali vás niekde, v práci vás niekde poslali do iného oddelenia, alebo ste išli sami niekde do iného oddelenia a tam ste prišli a sekretárke ste povedali, dobrý deň, ja som Peter Surovček, mám sa stretnúť s tým a tým. Pani sekretárka zdvihla telefón, zavolala toho a toho a ten povedal, a kto je Peter Surovček, čo je to, čo Peter Surovček? No, pán vedúci, pán riaditeľ s vami dneska o ňom rozprával. Pán Surovček, poďte ďalej. 3 minúty ma nepúsnal, nikto nebol pre neho. Kto, prosím ťa, vyhoďte ho, zahoďte ho. Pán riaditeľ s vami rozprával. Ide v mene pána riaditeľa. V mene pána riaditeľa. Poďte ďalej, dajte si kávičku, čaj, toto. V mene. Chcem vám povedať, aké dôležité je meno. V akom mene idete, v akom mene chodíte, bratia a sestry. V akom mene? Ak budete v mene pána Ježiša chodiť, v mene pána Ježiša Krista rozmýšľať a v mene pána Ježiša Krista posudzovať. Pán Ježiš ho zobral, malé dieťa, povedal im, vidíte toto malé dieťa? Ako príjmete v mojom mene, a čítame tam ďalej, a povedal im, ktokoľvek by prijal toto dieťa v mojom mene, mňa prijíma, a ktokoľvek by mňa prijal, prijíma toho, ktorý ma poslal. Pán Ježiš Kristus prišiel v mene Otcovom. Zasa sila. Tí, ktorí ho prijali aj Otca. V mene Otcovom ho prijali. Tí, ktorí ho odmietli Otca. Keby ten vedúci odmietol mňa, odmietol by príkaz riaditeľa. Možno by ho vyhodil. Ja neviem. Bratia, sestry, poznávate Ježiša na svojich cestách? Poznávate, bratia, sestry, niekedy, aké je mocné meno Ježiš? Ja vám poviem ešte jednu príhodu, ktorá sa nám stala. Aj vám sa to stáva, bratia, sestry, že idete pozrieť štrbské pleso, len keď príde návšteva, alebo idete na nejaký hrad, len keď príde návšteva. Keď príde návšteva, tak tam niekde idete, ale po celý rok tam neidete. Ale keď príde návšteva, tak idete ukázať im to miesto. No a pretože sme žili v Houstone, tak keď prišla návšteva, tak sme im tiež išli ukázať, downtown sa to povie, stred mesta. Stred mesta to sú tie vysoké, obrovské mrakodrapy. 70 poschodí. Tak sme tú návštevu zobrali do stredu mesta a
nás bolo 4, my sme boli 4, oni mali 4, čiže 8 nás bolo. No a ja som tak vedel, bratia, sestry, že v tom Dautamne je jeden mrakodrap, ktorý má celé podlažie zasklené, takže sa z toho vysokého mrakodrapu môžete pozrieť na celý Houston. Zľava, správa, sever, juh, východ, západ. Ale nevedel som, ktorý z tých mrakodrapov to je. A tak som sa pozeral, to musí byť presklené tam. Všetko je presklené, ale to iné sklá sú tam. Ako som sa tak pozeral, tak nevedel som kde, tak sa spýtam. A z mrakodrapu vysokého vyšiel jeden pán a ja mu vravím, prosím vás, že mám tu návštevu z Nemecka, chcel by som ich aj vyviezť na ten mrakodrap, aby videli mesto Houston z výšky. Bratia, sestry, to bolo ešte dávnejšie, mali sme len 2 deti. On ma takto objal s rukou a povedal mi, vieš čo, zobral vizitku a na tú vizitku niečo napísal, podpísal a povedal, choď na 71. poschodie, to bolo najvyššie poschodie, choď na 71. poschodie aj s tvojou rodinou, aj s tvojou návštevou a daj toto mojej sekretárke. Na ceste, na ulici, daj to mojej sekretárke. A rozlúčili sme sa. Ale zrazu pozrel donútra, v toho mrakodrapu, do toho veľkého vestibulu a myslím, že tam jedna pracovníčka jeho vyšla. A on jej povedal, vezmi túto rodinu hore, už si to nepamätám priamo, ale s tým lístkom podpísaným v jeho mene, bratia, sestry, milí priatelia, zrazu z ulice, ideme výťahom na 71. poschodie. Najvyššie. A sekretárka nás zobrala a otvorila každý office. Každý office, kto pracoval, otvorila a povedala, oni sa chcú pozrieť na Houston. A my 8 ľudí do ofisu, kde pracovali, sme sa pozreli východ Houstonu, západ Houstonu, sever Houstonu. My sme sa pozreli na všetky svetové strany. Viete si predstaviť celú plochu mrakodrapu a my sme chodili ako na exkurzii a všetci nás počúvali, nikto nepovedal ani slovo, všetci povstali, podali nám ruky, tuto sa pozrite. A viete čo, prečo vám to hovorím? Meno na tom lístku. No a keď nám už to všetko poukazovala, tak viete, čo povedala? Prosím vás, a kto je vám tento náš veľký otec, ktorý toto všetko tu vlastní? On je tu najväčší boss. On je tu najväčší riaditeľ. Kto vám je to? A my vravíme, tak my sme ho stretli pred mrakodrapom teraz. Ona otvorila sánky a neverila vlastným očiam. Na liste bolo napísané na tom vizitke, ukážem celý Houston. Naša rodina to nemohla veriť a ani ja. Viete čo? Veľký otec, oni ho volali veľký otec, lebo všetko vlastnil. Bola to advokátska poradňa, boli tam najviac platení advokáti a mohli si dovoliť na najvyššom mieste byť. Ale viete, prečo sme tam šli? Meno. Ten chlap mal veľké meno v Houstone. Ten chlap mal veľké meno. Celú advokátsku poradňu. A nás stretol na ulici, my sme ho tam stretli, napísal, poslal. V jeho mene. My sme šli na poschodie v jeho mene. A to je len, bratia a sestry, pozemské meno. Pozemské meno. A ja vás chcem teraz zobrať to nebeské meno. Meno Pána Ježiša Krista. Aby ste si to porovnali. Viete, ľudia sú úžasnutí pozemskými menami.
Ja si stále pamätám meno toho pána. Ale nad jeho meno je ešte ďalšie meno. Tento pán mi nedáva večný život. Tento pán mi nemohol dať pokoj. Tento pán mi nemohol dať spasenie. Tento pán mi nemohol dať istotu spasenia. Tento pán mi nemohol dať nič, lebo bol viazaný na pozemské veci. Bratia, sestry, ak máte Božie slovo, tak si pozrite Skutky 4. kapitola, 12. verš. Ja som len ten príklad chcel vedieť, vám ukázať, aká je moc pozemského mena, ale aká je moc mena Pána Ježiša Krista. Vy budete pozemským menom ohúrení. Celý ten Houston bol ako nám na dlani. Ako nám na dlani. Pozri sa, ja som tento boháč, ja toto všetko každý deň pozerám. A nie je to v nikom inom spasenia, lebo ani nie je to iného mena pod nebom, ktoré by bolo bývalo dané niekomu medzi ľuďmi, v ktorom by sme mali byť spasení. Bratia, sestry, o ako menom sa tu hovorí? Mene Pána Ježiša Krista. A v Rímanom 6:23. Lebo odplatou za hriech je smrť, ale darom Božím z milosti večný život ako mene? V Kristu Ježišovi, v našom Pánovi. Ak máte Ježiša Krista vo sebe, ak ste ho prijali, odplata za hriech je zaplatená. Ale darom Božím z milosti je večný život v Kristovi. Bratia, sestry, tá úžasná chvíľa tam trvala pol hodinu. Boli sme úžasnutí. Ale tu je večný život. Večný život. Pán Ježiš Kristus. Máš Pána Ježiša Krista? Matúš 1. kapitola, 21. verš. A porodí syna a nazveš jeho meno Ježíš, lebo on zachráni svoj ľud od ich hriechov. Tento Pán nás zobral hore. Ukázal nám, to mi pripomína, keď Satan zobral Ježiša Krista na najvyšší vrch a povedal mu, pozri sa toto všetko kráľovstvo. Viete, čo to boli advokáti, ktorí zarábali hodne peňazí. Ich otecko, to všetko tam nad nimi vládol. Ale v jeho mene hriechy neboli. Hriechy neboli odstránené. A Biblia hovorí, v žiadnom inom mene hriechy nebudú odstránené. Lebo zachráni svoj ľud od ich hriechov. Chcel by som vás do skutkov zobrať. Skutky 2. kapitola 38. verš. Peter tu hovorí a Peter im povedal, čiňte pokánie a nech sa pokrstí jeden každý z vás na meno Ježiša Krista na odpustenie svojich hriechov a dostanete dar Ducha Svätého. Čiňte pokánie a pokrstíte sa na meno Ježiša Krista. Na nejaké iné meno nie. Meno Ježiša Krista. Pán Ježiš hovorí, príjmite toto dieťa, keď ho príjmete v mojom mene. Nie v mene vašej cirkvi, nie v mene vašho náboženstva, nie v mene vašich skutkov, nie v mene vašich darov. V mojom mene. V mojom mene, v mene Ježíš. Skutky 3. kapitola, 1. Jána, Evangelium Jána, 16. kapitola, 23. a 24. verš. A toho dňa sa ma už nebudete pýtať na nič. Ameň, ameň vám hovorím, že všetko, za čokoľvek by ste prosili Otca v mojom mene dávam. Bratia, sestry, to je sila však. V mojom mene znamená ale aj podľa mojej vôle. Ja nechcem, aby keď niekto uverí v Pána Ježiša Krista, aby za 2 roky odišiel a povedal, tie veršíky sa nenaplňajú. Pretože je napísané, ameň, ameň vám hovorím, že všetko za čokoľvek by ste prosili Otca v mojom mene dávam. Tam je napísané v mojom mene. Ja som ten, ktorý dáva. V mene Pána Ježiša Krista. Tu nechcem
brať vašu vieru. Ale držte ju pevne, modlite sa. Toto je tu napísané pre nás. V mene Pána Ježiša sa modlím. V mene Pána Ježiša Krista prosím. V jeho mene. Nie v mojom mene. V jeho mene. Lebo v jeho mene je moc. Čokoľvek požiadate Otca v mojom mene. Máme iné verše podľa jeho vôle. Už nás vypočul. Na základe Božieho slova. Pokoj. Dneska sme mali pokoj. Myslíte si, bratia a sestry, že prosba, modlitba za pokoj není podľa Božej vôle? Je. Tam není treba mať pochyb. Ak sa modlíš o pokoj, Boh ti ho dá. Lebo je to podľa jeho vôle. O pokoj. A ak ty ten pokoj nedostávaš, tak pracuj na to, modli sa. Tam je krásny verš, keď som raz v Chebe kázal, nemal som sako, ani kravatu. A požiadali ma, aby som kázal. Tak som im povedal, zlato, sako a kravatu nemám, ale čo mám, to vám dám. Budem vám kázať z Božieho slova. Keď pôjdete do Skutkov 3. kapitoly 1. a 2. verš, Skutky. Peter a Ján išli spolu hore do chrámu na modlitebnú hodinu 9. Majú veriaci chodiť do kostola? Majú veriaci ľudia chodiť do zhromaždenia veriacich ľudí? Majú. Peter a Ján sú spasení, učeníci a išli do chrámu. A práve niesli nejakého muža, ktorý bol chromý od života svojej matky a ktorého skládavali každý deň ku dveriam chrámu zvaným Krásnym, aby si pýtal almužnu od tých, ktorí vchádzali do chrámu. Ďalší verš. Tedy ten, keď videl Petra a Jána, že majú vozť do chrámu, prosil, že by mu dali almužnu. Peter uprel na ňou zrak i s Jánom a povedal, pozri na nás. Peter a Ján nemali na hlave korunu, ani úžasné rúcha. On hľadel pozorne na nich, očakávajúc, že dostane niečo od nich. A teraz toto si všimnite, bratia a sestry. Ale Peter povedal, striebra a zlata nemám, ale čo mám, to ti dám. Ako mene Ježiša Krista. Podľa koho vôli? Podľa vôli Ježiša Krista. Striebra a zlato nemám, ale čo mám, to ti dám v mene Ježiša Krista, toho nazarejského, vstaň a choď. Dostal viac než striebro a zlato? Bratia a sestry, opýtajte sa chorých. Opýtajte sa chorých, čo by všetko dali, aby mohli byť zdraví. Zlato a striebro nemám, ale v mene Ježiša Krista, toho nazarejského, vstaň a choď. V mene Ježiš je moc, v mene Ježiš je sila. Ja by som vás zobral teraz do Filipenom 2. kapitoly, 9. a 11. verš. 9. až 11. Preto aj Boh jeho povýšil nad všetko a dal mu z ľúbosti meno, ktoré je nad každé meno. Meno Ježiš je viac než Peter. Meno Ježiš je viac než Ján, než Lukáš. Marek, Matúš, Lukáš, Ján a môžete si vymenovať aj mená, neviem koho i v dnešnej dobe. Meno Ježiš je viac. Pretože Boh mu dal, preto aj Boh jeho meno, jeho povýšil nad všetko a dal mu z ľúbosti meno, ktoré je nad každé meno, aby sa v mene Ježiša sklonilo každé koleno bytostí ponebeských i pozemských i podzemských a každý jazyk, aby vyznal, že Ježiš Kristus je pánom na slávu Boha Otca. Nikto není ako on. Ten pán, ktorého som stretol v Houstone, poznám jeho siluetu, trošku tvár. A bol to zážitok na celý život. Bratia, sestry, ale ten zážitok, keď som dal svoj život Pánu Ježiši Kristu,
Ako som prijal odpustenie hriechov, minulých, prítomných i budúcich. Keď som prijal istotu spasenia. Keď som prijal, že keď sa budeš modliť podľa mojej vôle, dám. Keď som prijal to najväčšie meno, Ježiš Kristus je Pánom na slávu Boha Otca. Jeho meno. Nad každé meno. Jeho meno. Bratia, sestry, a tak títo úžasní apoštolovia, by sme povedali, ktorí sú naozaj úžasní, ktorí sa budovali v Pánu Ježiši Kristu, ktorých Pán Ježiš Kristus budoval, a títo apoštoli nám potom odovzdali vieru, Božie slovo a ďalej. Pozrite si, ako niekedy rozmýšľali. Kto je z nás najväčší? Kto je z nás väčší? A niekedy sa aj my prichytíme pri takto veciach. Kto z nás vie viac Božieho slova? Kto z nás viacej to? Kto z nás viacej to? Kto z nás je čo? Ktokoľvek by prijal toto dieťa v mojom mene, nie zase v tvojom mene, aký som, kto som, čo som, prijímam deti. To je, všimli ste si politikov, počas kandovania si vezmú deti do náručia. Má to efekt na ľudí. Ježiš postavil ho do stredu a povedal, otázke, kto je väčší. Pozrite na toto dieťa, keď ho príjmete v mojom mene. V mojom mene. Mňa prijímate. A ktoľvek by mňa prijal, prijíma toho, ktorý ma poslal. Lebo kto je najmenší medzi všetkými vami, ten bude veľký, kto bude konať v mojom mene. Chcem vás pozbudiť, aby sme konali v mene Pána Ježiša Krista. A vezme vás ešte do Lukáša 10. kapitoly. Lukáš 10. kapitola. Prečítam vám prvý verš. Vy, ktorí čítate Bibliu, tak zrazu zistíte, že Pán Ježiš aj ďalších učeníkov mal. Potom vyvolil Pán aj iných 70 a poslal ich po dvoch pred svojou tvárou do každého mesta a na každé miesto, kde mal sám prísť. 3. verš. Iďte, hľa vás posielam ako baránkov medzi vlkov. V akom mene, v koho mene išli? V mene Ježiša Krista. Choďte, posielam vám. V mene Ježiša Krista išli. Ako baránkov kampane medzi vlkov. Mám ísť medzi vlkov? No ale neposlal ich len tak. On ich vyzbrojil. 8. verš. A do ktoréhokoľvek mesta vojdete a príjmu vás, jedzte, čo sa vám predloží, uzdravujte nemocných, ktorí sú v ňom, aj hovorte im, priblížilo sa k vám kráľovstvo Božie. Išli v mene Ježiša Krista. Teraz vás vezmem do 16. verša. Kto vás počúva, mňa počúva. To hovorí tým učeníkom. Kto vás počúva, mňa počúva. A kto vami pohrdá, mnou pohrdá. A kto mnou pohrdá, pohrdá tým, ktorý ma poslal. Či aj vás si nepovolal? Aby ste mu povedali áno. Prosím, spas ma. Či ja z vás nevyslal? A Boh hovorí, kto vami pohrdá, pohrdá aj mnou. To je nebezpečné, bratia a sestry. Preto veriaci človek nemajú pohrdať jedný druhým. To neexistuje. Nesmie byť. A Pán Ježiš hovorí, kto zvonku vami pohrdá. Pozor. Pretože pohrdá mnou. Ak chodíš Pánu Ježiši Kristu, ak ty chodíš Pánu Ježiši Kristu v mene Pána Ježiša Krista, Pán Ježiš hovorí, aj Sodomanom bude lepšie vtedy, keď bude ten súd. A teraz si všimnite, a potom sa navrátili tí 70 s radosťou a hovorili, Pane, aj démoni sa nám podávajú v tvojom mene. Vyzbrojí ich silou, ktorú by sme možno závideli.
Viete, oni išli a uzdravovali, démoni sa podávajú. Oni si to nevymysleli, na ich tvárach to bolo vidno. Oni prišli naspäť k Pánu Ježiši Kristu a Pane, my sme úžasnutí, akú ty máš moc v tvojom mene. V tvojom mene sa to deje. V tvojom mene sú uzdravení, v tvojom mene toto, v tvojom mene toto. Potom sa navrátili tí 70 s radosťou a hovorili, Pane, aj démoni sa nám podávajú v tvojom mene. A on im povedal, videl som padnúť Satána ako blesk z neba. Hľadal som vám právo a moc šliapať po hadoch, po škorpiónoch a nad všetkou mocou nepriateľa a nič vám neuškodí. Avšak tomu sa neradujte. A oni prežili niečo, čo Pán Boh im naozaj osobne dal. Bratia a sestry, keď Pán Boh dá nejaký dar tomu druhému, to neznamená, že aj ty ho budeš mať. Dá podľa tvojej poviery. Vieru, on ti dá vieru. Podľa množstva tvojej viery konaj. A tu im dal silnú vieru. Hľadal som vám právo a moc šliapať po hadoch, po škorpiónoch a nad všetkou mocou nepriateľa a nič vám neuškodí. Dostali to detálne, povedal by som, osobne, bratia a sestry. To je rozdiel. Osobne od Krista. Choď, nič sa ťa nedotkne. Choď. Nemaj strach, nič sa ťa nedotkne. A oni boli nad tým nadšení, lebo videli tú moc meno Ježiš. A viete, čo je väčšie než toto všetko? Zázraky, uzdravovanie, vyháňanie démonov. A on im hovorí, avšak tomu sa neradujte, že sa vám podávajú duchovia. Ale radšej sa radujte, že sú vaše mená zapísané v nebesiach. Pane, ale ako? Ja sa musím radovať, aká je v tebe moc. A on hovorí, to pomenie. Bude zdravie v nebi, démoni tam nebudú, znalosť tam bude, všetko tam bude. V nebi, v nebi, v nebi. A otázka je, a budeš tam ty? Preto hovorí, neradujte sa. Iná verš Biblia je, keby si aj celý svet získal a svoju dušu stratil, nič nie si. Môžeš mať aj 71. poschodie v Houstone, v najväčšom mrakodrape, ale ak nemáš Ježiša Krista, nič nie si. Svoju dušu stratíš. Avšak tomu sa neradujte, že sa vám podávajú, že máte silu, že máte moc, že máte neviem čo. Viete čo, i na našich menách si zakladáme. A naše mená majú byť dobré mená. Chcem povedať, že to má byť meno, keď niekto druhý povie, áno, je to Boží muž. Je to Božie dieťa. Ale na tom si nemôžeš ty zakladať, pretože pri Pán Ježiš Kristus, keď bude súdiť, tak to tam všetko zhorí, čo není na ňom. Takže, bratia, sestry, avšak tomu sa neradujte, že sa vám podávajú duchovia, ale radšej sa radujte, že sú vaše mená zapísané v nebesiach. Môžeš mať najkrajšiu, najlepšiu skúsenosť tu na zemi. Tá skúsenosť ma bude celým životom viesť, aké je silné meno. Prežil som to tu na zemi. Bratia, sestry, ale to sa nevyrovná. V nebesiach tvoje meno je zapísané. V nebesiach. A tak by som chcel ukončiť tým 6., tým Filipenom 2, 9, 11. Aj tak ukončíme tým Filipenom 2. kapitola 9. až 11. verš. Preto aj Boh jeho povýšil nad všetko a dal mu z ľúbosti meno, ktoré je nad každé meno. Aby sa v mene Ježiša sklonilo každé koleno bytostí po nebeských. Bratia, sestry, to je všetko. Aj vesmír. Aj tí, ktorých ty nepoznáš. Po nebeských všetky démonické sily, všetky anjeli padlí, všetci anjeli svätí,
každé koleno bytostí ponebeských, pozemských, každý človek, aj podzemských, celé peklo. A každý jazyk, aby vyznal, že Kristus je pánom na slávu Boha Otca. Milý priateľ, ale toto už bude neskoro, keď budeš takto vyznávať. Keď už príde toto, že po nebeské oblasti, podzemské oblasti a každý pozemský sa skloní. Ty musíš uveriť Pána Ježiša Krista predtým. Tam to už bude neskoro sa klaňať. Tam sa už budeš klaňať, pretože si bol porazený a zistil si. Skláňam sa, lebo on je ten. Tak, bratia a sestry, dosť veršov som prečítal. Môžete si to prejsť v zázname našej kázne. Aký je tu teraz poučenie? Poučenie v mene Ježiš. Máme tam pieseň meno Ježiš nevyblidne, nezničí ho času zub. Mene Ježiš je spása, mene Ježiš je záchrana, mene Ježiš je moc, mene Ježiš sa môžeš modliť, mene Ježiš sa môžeš modliť za svoje spasenie. Meno Ježiš znamená čo? Celé Vianoce sme to brali. Záchranca. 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 A mene Ježiš môžeš mať i pokoj svojej duši vo svojom srdci. Postaneme a budeme sa modliť. Drahý náš nebeský Otče, my sme teba prijali a máme pokoj v duši. My vieme, že naše hriechy sú odpustené a že náš život je v tvojich rukách. Bolo to už dávno, Pane, a tak sa ani nevieme žiť do života tých, ktorí teba ako svojho Pána a Spasiteľa neprijali. Čo oni prežívajú, čím oni chodia. Predsa im je ponúknuté, že môžu mať pokoj, odpustené hriechy. A jasne v Biblii sa hovorí, len v mene Ježiš. Pane Ježišu, ty hovoríš, že prídu mnohí, ktorí prídu v tvojom mene. A nemáme sa im dať oklamať. A tak ti ďakujeme, že jedného dňa ty si prídeš po nás. A budeme na veky vekov s tebou v nebi. A to len kvôli tomu, že sme uverili a prijali teba. A tak, Pane, modlíme sa za našich blízkych, modlíme sa za spasenie mnohých. A modlíme sa za nás, ktorí sme tvoje deti, aby sme chodili v mene Ježiša Krista. Amen. Posaďte sa, bratia a sestry, a na záver budeme spievať pieseň. Keby som si našiel, brat Števko, ktorá to bola? 199. Pieseň 199.
Milí brata, sestra, príjmi toto požehnanie a tomu, ktorý vás môže zachovať tak, čo neklesnete a postaviť bezvadných pred tvárou svojej slávy v plesaní, jedinému múdremu Bohu, nášmu Spasiteľovi, nech je skrze Ježiša Krista, nášho Pána, sláva i veličenstvo i sila i vrchnostenská moc, ako pred všetkými veky, tak i teraz i na všetky veky. Amen. Pánu a žehnaj.